Koľkokrát ste si povedali, raz si postavím dom presne podľa mojich predstav. A máte šťastie, pretože dnes vám ukážem miesto, kde sa váš sen môže stať skutočnosťou. Ale nevypínajte toto video, pretože mám pre vás ešte 1 mega bonus, takže pozerajte ďalej. Nachádzame sa v obľúbenej mestskej časti Košice-Barca, kde máme na predaj až 2 stavebné pozemky s výmerami 830 a 834 m2, ale čo je najlepšie, nachádzajú sa hneď vedľa seba, takže sa tu ponúka skvelá možnosť postaviť si krásny dom bez kompromisov v maximálnom súkromí. Ak ste niekedy túžili bývať vedľa svojich rodičov či najlepšieho kamaráta, teraz je tá správna možnosť. No možno potrebujete na svoj vysnívaný dom väčší pozemok ako 8 árov. Čo tak 17 árov? Alebo máte investičný zámer? Inžinierské siete máme pred prvým pozemkom, predávame samozrejme aj podiel na prístupovej ceste, no a povedzme si úprimne, takéto krásne pozemky sa Barci nepredávajú často. Tak využite túto skvelú možnosť postaviť si svoj nový domov.